Like. Like. Čaute youtuberi. Let's playeri. Toto je nebatériová myš, keby niečo. A všeličo iné. Vítajte v ďalšom vlogu. Prvý like, prvý odber a 2 komentáre. Mimochodom, videli ste tú znielku? No jasné, že áno. A v tej znielke bolo samozrejme počuť, že som tam vybehoval like. Vybehoval. Tak ste si všimli, že som tam strieľal like. Zomri ty hovado! Mimochodom to nebolo vám, ale tam tomu bratovi. Tam. Je imaginárny. To strieľanie zabudnite, proste to mi... Ja v sebe mám toľko energie, že sa už neviem ovládať a napodobujem aj nejakú pušku, že strieľam na svojho brata, ktorého samozrejme nemám. Mimochodom, tie 2 komentáre, čo som tam uvidel, tak boli od Zuzky Tománkovej. Spolužiačka. A to je tá, ktorá mi dala prvý like, prvý odber a 2 komentáre. Tie 2 komentáre vlastne bol jeden komentár, pretože... No tam proste bolo napísané, že Zuzka Tománková a tam bolo napísané, že super video. A smajlík na konci. Neviem, či to myslela dvojnásobne alebo nie, ale keď už začne školský rok a opýtam sa jej, tak asi áno. Teda Marek, ty si sa úplne zmenil. Ty sa naparuješ. Prepáčte za to zaparovanie. Prepáčte na to naparovanie, ale mám v sebe toľko energie z toho prvého lajku. Veľmi ďakujem tej Zuzke Tománkovej. A fakt jej ďakujem, pretože nikto mi nedával lajky, čo samozrejme je pochopiteľné, pretože moje videá sú celkom nudné. Tie úplne prvé až. Ale odvtedy, čo som použil to video Čipsy v háji, tak už sa to začalo tak vyvíjať. Neviem, či mi aj lajky budú dávať ostatní, ale prosím. Teda to som nevedel, že dostanem prvý odber. Fuj, tá hnusná tvár, nie, okamžite to daj naspäť, Marek. Tak, áno, moje videá boli predtým oveľa nudnejšie, pretože tam som rozprával iba, čo by som chcel zmeniť a proste všade to bolo také... Dostalo mi to na jazyku. Vidíte, zostalo mi to na jazyku. Brrr. Takže áno, moje videá boli nudnejšie a strašné. Minecraftové boli tie najhnusnejšie videá podľa mňa. Podľa vás neviem, lebo som tam nedostal žiadny like ani odber. Čo je samozrejme pochopiteľné. Ale vďaka Zuzke sa všetko zmenilo a dúfam, či to bude aj pokračovať. A môžete mi posielať aj lajky a všetko aj... No, kľudne aj ty, Zuzka. Keď som bol ešte v minulosti na tom predposlednom... Počkaj, ja ukazujem takto. Nie, dozadu, lebo to je minulosť. Teda keď som bol na tom predposlednom vlogu... Akého vlaku? Keď som bol na tom predposlednom vlogu... Tak proste som si pomyslel, že moje videá potrebujú trošku viacej energie.
A takisto ako hento video, tam robím, tuto robím skoro tie isté strihy. Tam v tom predošlom videu som ich urobil viac, možno. Som za každým slovom dával strihy, aby to video bolo čo najviac energetickejšie. Ale to neznamená, že svoje predošlé videá pred tými čipsami v háji, tak to neznamená, že tých neviem koľko videí, že ich vymažem aj s tými Minecraftami, pretože aj ten Minecraft možno bude viacej taký nabušený. Áno, bušme spolu. Škoda, že nemám QR kód, pretože s tým QR kódom som robil vlogy s hudbou, tak to bolo super. Len sa nejakým záhadným spôsobom vymazalo. Vcuc a fuč. Tak týchto 5 minút, počkajte, 6 minút rozprávania by sme asi mohli ukončiť. Takže ja vám veľmi ďakujem, že ste ma sledovali. Hlavne Zuzka. Možno, či si ma sledovala, neviem. Ale asi áno. Tak ti ďakujem za prvý like, prvý odber a 2 komentáre, ktoré neviem, či boli podarené alebo nie, alebo si to chcela znásobiť. Neviem prečo, ale no to sa dozviem až potom. Hej Marek. Dobre. Tak, už začínam blázniť. Tej energie bolo príliš. Takže dovidenia, alebo čaute, tí, ktorí ste v mojom veku. Tak. Na vlogu povieš, že vloku a veku povieš, že vegu. Znova. To bolo asi tým fackaním. Takže dovidenia, alebo čaute tí, ktorí ste v mojom veku. Dovidenia.